Výborne, vítajte pri videu číslo 2, kde vám ukážem, ako si spravíme reťazkové oko. Reťazkové oko väčšinou tvorí základ pre prvú radu. Tieto oka sa často používajú aj v jednotlivých vzorkách a naozaj je dôležité, ak ich používate kdekoľvek, vždy sa háčkujú rovnako. Reťazkové oka je potrebné háčkovať voľnejšie, aby začiatok práce nebol stiahnutý a tiež, aby sa vám jednoduchšie dalo vlastne vpichovať do očiek tých základných. Takže nachádzame sa v tom našom prvom základnom oku. Ja si ho troška ešte takto pritiahnem a ideme na to. OK, čiže v pravej ruke máme háčik, v ľavej ruke máme priadzu, namotáme si ju na prst, aby bola našponovaná a chytíme si základné oko. Ideme zo spodku priadze, naberáme priadzu a vidíte, ako sa ten háčik otáča a následne ju len potiahnem cez to prvé oko.